takže zdravíme Illegal Freedom Tona. Zdravíme, dneska jaslovské Bohunice. Kúsok vyššia pičovinka. Aj do piče, nenávidím to tu. Aha, rozjebal som sa. Pomer, rýchlo, rýchlo. Ako Pythonovi, tak aj vám. Ja ti budú pičovať. Čo to bude? Čo ti jebe? Kamaráde, sa tam minule, dosť ako minule. Normálne srdce sa mi zastavilo. Počúva, ja som tam bol dosť ako minule, ešte som sa obzeral. Okay.
Ja si počúval, ja sa na tej 160, tak minútku odpichnem a idem potom na 120. Tebe jebe. Ja som tebe jebe. Oh. Si sa celý zajebal. Fúj. Kedy si vedný kábor? Mhm.